Moje meno je Samuel Dávid a som zakladateľ značky Patron. Koža je na trhu už niekoľko tisíc rokov a nikdy nevyjde z módy. Obojky som sa rozhodol vyrábať pretože som nevedel zohnať dobrý, kvalitný, pekný obojok pre svoje vlastné psy. Tak som sa rozhodol vyrábať vlastne luxusné obojky, ktoré majú nejakým spôsobom pridanú hodnotu, sú ručne robené a je za tým kopec roboty. Musím zdôrazniť to, že tie obojky sú hlavne robené celé ručne. Čiže pri výrobe toho obojku není použitý žiadny stroj. Koža, z ktorej sú vyrobené tieto obojky, je rastline činená, čo je veľmi podstatná vec, to znamená, že není chemicky upravovaná. Je to vlastne vrchná časť hovädziej kože a je to kvázi najkvalitnejšia časť kože z toho hovädzieho dobytku. Obojok je prešívaný lajnovou niťou, ktorá má extrémnu odolnosť. Celkový vzhľad obojku je úplne jednoduchý, je to len čisto jednoduchý, pekný obojok, ktorý vieme aj gravírovať. Takže ak chcete, aby váš pes bol jedinečný a mal na sebe niečo, čo je naozaj vyrobené ručne, s láskou, je tam kopec tradícií, tak určite choďte do obojku Patron.